Dnes je pre nás mimoriadne významný deň. Vôbec poprvý raz oživíme srdce 4. bloku našej jadrovej elektrárne v Mochovciach a vás pozývame, aby ste boli pri tom. Dňa 2.12. sme spustili prvú studenú hydroskúšku na 4. bloku v Mochovciach. Je to prvá integrálna skúška, ktorá spája všetky systémy spolu s reaktorom a vyskúšame v ňom cirkulačné okruhy, tlakové systémy a takisto už bude pripojený aj sekundárny okruh, ktorý bude tiež natlakovaný a tiež zohriatý. Pri prvej etape samozrejme musíme naplniť primárny okruh vodou a prvý raz dostať na tlak 2 megapascaly a pri tomto tlaku sa robí prvá tesnostná skúška spolu s obliadkou a odborným tímom OTK a technickej inšpekcie. Po tejto obliadke už prechádzame do druhej podetapy, kde prvý raz nabiehame hlavné cirkulačné čerpadlá. Ako som spomínal, hlavné cirkulačné čerpadlo je srdiečkom a je pumpou vlastne nášho systému. Je potrebné si uvedomiť, že výkon reaktora má cez 1371 MW tepelných, ktoré treba odviesť. Cez aktívnu zónu pri plnom výkone nám tečie viac ako 40 000 kubíkov za hodinu, čo sú obrovské množstvá vody. Jedno čerpadlo by to samozrejme nedokázalo, preto naša elektrárne má ich až 6, aby odviedli toto obrovské teplo a odozdali parogenerátorom, ktoré v podstate z toho vedia vyrobiť elektrickú energiu. Teplo v trúbkach parogenerátora vytvára paru. Táto para už v sekundárnom okruhu potom pokračuje potrubiami do turbín, kde sa roztáčajú lopatky turbín a tieto lopatky točia rotor, ktorý je uchytený alebo spojený s generátorom. Vyrobenú energiu odovzdáva do transformátora a sa dostáva do našich žiaroviek v domácnostiach sieťou. Ale pre samotnú výrobu a pre samotnú bezpečnosť a spoľahlivosť sú hlavné cirkulačné čerpadlá pre nás nevyhnutné a veľmi potrebné. A pokračujeme ďalej tlakovou skúškou až na 13,7 megapascala. Možno vám číslo 13,7 megapascala veľa nehovorí, ale to 137 krát viacej ako tlak vo vašej obývačke. Táto tlaková skúška nám preukazuje, že naše zariadenie máme dostatočne pevné, tesné a môžeme pokračovať ďalšími skúškami, ktoré sú v poradí. A potom sme už mohli prejsť do skúšok havarijných systémov. Havarijné systémy máme vlastne aktívne a pasívne. Čo sa týka pasívnych systémov, sú tam hydroakumulátory, tam sa skúšal vlastne priechodnosť cez spätné klapky do prvý raz uzavretého a natlakovaného reaktora. A zároveň sme skúšali aktívne havarijné systémy, čo sú vysokotlaké havarijné systémy a prešli sme skúške nízkotlakých systémov a tie sa skúšali s reálnym prietokom do primárneho okruhu, kde natlakovali tlakovú nádobu reaktora spolu s kompenzátorom až po dotvárací tlak odľahčovacích ventilov. Havarijné systémy sú v podstate záchranným pásom alebo airbagom, ktorý používame v autách, tak pre nás v jadrovej elektrárne sú bezpečnostným prvkom, ktorý potrebujeme mať 100% pripravený. Pre diváka môže byť zaujímavé to, že vlastne za tú celú dobu jadrových elektrární a reaktorov, ktoré vlastne prevádzkujeme, sme vlastne tieto havarijné systémy nikdy nemuseli použiť, ale napriek tomu ich potrebujeme udržiavať stále v pohotovosti, aby v prípade potreby boli schopné zapracovať a splniť si svoju bezpečnostnú funkciu.
Posledným krokom studenej hydroskúšky je skúška integrity a tesnosti hermetickej zóny. V rámci ochrany do hĺbky vlastne hermetická zóna plní poslednú bezpečnostnú funkciu. V nej sú schované parogenerátory, slučky, studená, horúca, hlavné cirkulačné čerpadlo, no a samozrejme aj reaktor. Čiže keby nastal hociaký únik, všetko ostane zachované v rámci hermetickej zóny a ona má presne tú úlohu, aby udržala tento inventár z primárneho okruhu v sebe a nepustila nič mimo jadrovú elektráreň. Čiže ako vidíte, tá hermetická zóna je veľmi dôležitá a skúšame ju najprv pod tlakom a potom ju skúšame aj pred tlakom. Tým, že ju plníme vzduchom a naplníme ju na tlak väčší ako 50 kPa. So if I can just say, this is a very important milestone for the project in Slovakia. So I'm very grateful and thankful to everybody that's contributed. The professionalism that everybody's displayed in getting this milestone to start during 2024 is going to give everybody, our shareholders and the country a lot of confidence in the capability of what we can build. So thank you very much, and I'm very grateful to you, board, that we have this program in your hands. So thank you very much.